Čo sa deje? Kde som? Nie je dôležité, kde si. Náš otca sa chystá vydať veľkolepý prejav. Máme čurečovú vadu. A na to si tu ty. Aby som pánovi zločincov... Možno, ak by ste mi povedali meno vášho cteného vodcu. Volám sa Bimbas! Prosím? Bimbas! Na určenie diagnózy pán Bimbas by som potreboval, aby ste predniesli pár slov, najlepšie z prejavu. Toto je vyhlásenie feministickej organizácie Bimbas. Vaša vláda celé roky terorizuje naše obydlia. Naše ženy sú znásilňované. Je naša zle, aby sme vystúpili z tieňa a demonstrovali našu silu. Naše bomby. Je to mi niečo vtipné. Prepáčte, pán Bombáš. Bimbas! Ale vaša diagnóza je celkom jasná. Trpíte sigmatizmom. Sigmatizmom? Laicky povedané šušlanie. Šušlanie. Ak mi dovolíte pristúpiť, rád by som sa pokúsil vám pomôcť sériou jednoduchých cvičení. Tak nech pristúpi. Precvičíme si jazyk, hlasivky a hrdlo. Pakujte. Dobre, teraz skarčte a dobre. Sikorka, strapec, šušeň, slipy, sestra. Dobre, opakujte po mne. Toto je vyhlásenie. Toto je vyhlásenie. Toto. Foto. Toto. Foto. Toto. Foto. Toto. Foto. Toto. Foto. Toto, Ježišmaria. Toto. Foto. Opakuj po mne, pozeraj, jak sa mi hýbu ústa. Toto. Foto. Ježišmaria, to je idiot. Aj 5-ročné dieťa sa naučí skôr rozprávať ako tento Bombáš. Zametám titulky.